Ako? Zo 20? Či koľko? 10? Neviem. Neviem, či je to mám 10 určite. A nie viac? Ona predtým dačo Trošku, nerobila? no. Trošku viac. Nie, tak raz mi povedal, že prvých 20 rokov je najhorších, tak som myslela, že Vydržu. vie, o čom hovorí. Bašiši. Dobre, nechaj ísť. Milí pčutie. Krásna zóna. Krásna.